Obec Štiavnické Bane leží v strednej časti Štiavnických vrchov v pramennej oblasti potokov Rychňava a Štiavnica. V súčasnosti tu žije 820 obyvateľov. Prvá písomná zmienka o obci Štiavnické Bane sa datuje do roku 1352. V chotári je niekoľko umelých jazier nazývaných tajchy. Rychňavské tajchy, Vinčachské tajchy a iné. Kedysi slúžili potrebám baníctva a hutníctva, dnes prevažne na oddych a rekreáciu. V Štiavnických baniach sa v 18. storočí nachádzalo Európske centrum baníctva a rozvoja progresívnej banskej techniky. V obci sa nachádzajú zrúcaniny opevnenia renesančnej bane Vinčachta zo 16. storočia, kde je zachovaná hlásna väža a bašta. Za zmienku stojí aj budova baní zo 17. storočia a rímskokatolícky kostol z roku 1736 v barokovom slohu. Dnes sú Štiavnické bane súčasťou svetového dedičstva UNESCO. Nájdeme tu chránenú rezerváciu technických pamiatok. Obec sa píši niekoľkými svetovými a európskymi prvenstvami. Najznámejšími z nich je použitie pušného prachu na lámanie hornín, uplatnenie čerpacích strojov z dielne rodiny Helovcov, ktorí sa pričinili o záchranu baní zaplavených vodou a obnovenie ťažby, prvá banícka nemocnica v Uhorsku a prvá škola pre banských odborníkov v strednej Európe.